Povodie Váhu za 23 rokov nestihlo do katastra zapísať vecné bremeno. Záhradkárom to dnes komplikuje život. By som bola rada, keby Povodie Váhu dalo bremeno, dali pravidlá hry. Centrum právnej pomoci dalo dôchodkyni kontakt na advokáta. On to zobral ako súkromne. Klamal ma. Ak sa neviete doklopať spravodlivosti, je tu pre vás Občan za dverami. V nedeľu popoludní na Jednotke.